No, takže ja vás zdravím pri tomto veľmi krátkom videu. Rozmýšľam ešte, že ako to presne nastaviť, ktoré sa týka čistenia takejto hadice. No, urobil som ho krátke, výstižné preto, lebo to ide celkom dobre. Žiadne komplikácie, žiadne issues. V podstate čistil som s týmito najprv handrami. Čo sa týka samotného znečistenia, tak v hadici sa nachádzali mikroplesne. Ešte stále aj nachádzajú, takže tuto napríklad môžeme vidieť, ja neviem, či to bude vidieť do tej kamery, vidíte, počkaj, kde mám prst, tuto je taká pleseň trochu, čiže ešte stále to není vybrúsené znútra, ale už je to veľmi dobre vyčistené a vlastne to dočistenie pre mňa je to už akože na úschovu, čiže už by sa tam plesne nemali množiť, ale to dočistenie vlastne teraz ukážem, že ako urobiť. Je to veľmi jednoduché, potrebujete k tomu takýto klasický kompresor lacný. Neviem, či je vidieť v zábere, lebo je tu strašne veľa slnka, ale asi je vidieť. A v podstate nejaký interfejs pneumatický alebo aj hydraulický, čiže v prípade, že tam fúkate vzduch, je to pneumatický interfejs a je to v podstate takéto čudo som zostrojil. Pôvodne som to mal ako predĺžovaciu hadicu, ale ona je 3/4, takže 16x2 mm ABC, made in Italy a je to celkom kvalitná hadica, keďže je to 16x2 mm. Neviem, či by vydržala tlak 10 barov. Pozerám, že dali 16 a tam je metráž, takže neviem, ale páči sa mi, že je priesvitná a tým pádom je možné aj dizajnovo niečo s ňou robiť. No a teraz vlastne, ako to samotné čistenie prebieha. Ja dúfam, že som na zábere. Áno, tu je niekde záber. Čiže používam už ku koncu, najlepšie sa mi z hľadiska drsnosti aj z hľadiska priechodnosti osvedčil klasicky aj z hľadiska efektívnosti používania, že nemusíme tu strihať a hľadať nejakú handru, sa mi osvedčil klasický toaletný papier. Urobíme takýto náboj, toto len zasuniem a pridržím to iba rukou a vlastne púšťam vzduch, ale musím to dať trošku nižšie. Trošku nižšie to dáme, hej. Takto. Tak, aby sme videli. Ono v podstate to môže mať kľudne nakrútené v takomto väčšom radiuse. Ono si to normálne sa to dá prefúkavať aj v takomto radiuse a dokonca vidíme ten pohyb samotného toho papiera. Takže tu mám takú klasickú pištoľ a teraz vlastne budeme vidieť, keď to odštartujeme. Ja len chcem, aby to bolo v zábere. Je to, dúfam, že v zábere. Vidíme, že už to vyštartovalo, ale nenecháme toto otvorené, aby som nemusel ten papierik naháňať, keďže to niekoľkokrát prečisťujem. Neviem, či som zabere, tak ja si to vlastne prichytám rukou. Ale pozor na jednu vec. Ono to má takú vysokú rýchlosť, že mne to vlastne poškodilo kožu na prste, takže keďže je to drsné trochu a je to fakt, keď sa to neodhadne, nefúkam intenzívne, ale fúkam v takých dávkach, aby to nenabralo extrémnu rýchlosť, ale niekedy, no napríklad teraz som to skoro nezadržal. No a vidíme, že to zotrelo, tá drsnosť toho papierika zotrela ďalšiu, po obvode ďalšiu špinku, takže môžeme ho ešte raz použiť trebárs, čiže si nájdeme zase nejaký čistý kúsok. Hej. Jednoducho sa mi to páči, že je to veľmi rýchle, veľmi kvalitné čistenie aj so samotným vysúšením vnútrohadicovým, len nemôžete to dať moc silno, lebo potom sa vám to zasekne v tej hadici.
a to je celkom problém. Môžete tam dať aj po prípade nejaké, no toto som dal takú špinavú časť, vymením ten papier potom za nový, aby som videl, že či ešte to zberá nejakú nečistotu. Zdá sa, že to ešte nejakú nečistotu zberá, napríklad toto vyzerá, že bolo čisté, ale ja teraz vymením. Stačí nám 2 takéto kusky. Takže vidíme, že ešte stále, ja to dúfam, že je to na tom kamerovom zábere, vidíme, že ešte stále nám to zberá krásne nečistotu, lebo toto bol absolútne nový toaletný papier. Takže pokračujeme. Môžeme veselo pokračovať. Potom sa dá aj cez ten druhý interfejs, čiže teraz môžem do protismeru poslať, lebo samozrejme, keď sa zašpiní, potom nemá už takú zbernú schopnosť, takže teraz to pošlem cez ten druhý interfejs. Vice versa, hej, čiže Videli sme, že ešte zvyšný tlak a vidíme, že krásne je ešte znečistený, takže pokračujeme s čistením. Je to fantastická vec, celkom dobrý vynález, jednoducho vyčistíte akúkoľvek hadicu. Dneska sú také hadice drahé, hlavne pre hydraulické použitie, môžeme vice versa, keď som ho už tu nasadil. A je to veľmi jednoduché, lebo viete si takto zmotať a vidíme, že áno, ešte stále je znečistený proste ten papierik. Takže môžeme to čistiť takýmto jednoduchým spôsobom. Povedzme, že tuto nájdeme nejaké čisté miesto a jednoducho to vice versa zakladáme. S tým, že je dobre, keď je to takto na slnku, lebo tým pádom tá hadica sa je elastickejšia a lepšie ten čistiaci. Krásne je to zase znečistené. No a tak ono asi to do nekonečna bude niečo nachytávať na seba. Takže neviem, že či to niekedy sa bude dať povedať, že už je to fungom čisté, ale tá hadica bola celá plesnivá na začiatku. Škoda, že som neurobil to video na začiatku. Len ma to, netušil som, že to tak jednoducho pôjde a že také výsledky fenomenálne. Môžeme takto celý ten papierik pretočiť. Tuto ešte vyzerá byť táto strana čistá. Teraz sa ho snažím už trošku tam napchávať silnejšie, keďže mi to stále ten vzduch pretláča.
Ale vrajím, ja som tam dal tú handru, že sa zasekla. A mal som potom čo robiť, aby som ju dostal. Potom, keby sa vám to zaseklo, treba tam dať vodu. Voda vlastne urobí, jednak ten papier rozpustí a jednak ako zmäkčí. Ale jednak aj urobí hydraulickú ucpávku. Takže teraz pozerám, že strašne, jak ono to není možno ani takou rýchlosťou dobre hnať, lebo vidím teraz, keď to pomaly robím, tak krásne naberá na seba tu. Krásne nabralo na seba tú špinu, že krásne to čistí, hej. No dobre, ja si myslím, že ja som s tou čistotou vlastne spokojný tej hadice, je skoro ako nová, tým, že sa môže vlastne použiť na technologické procesy, keďže tam bola pleseň. Aha, tu mám ešte ostalo kúsok papierika. Keďže tam bola pleseň, tak vlastne z nejakých organických zbytkov, tak už sa môže použiť len na technologické účely, ale pre technologické účely je absolútne renovovaná z mojej strany a je to veľmi nízkonákladový spôsob. Potrebujete pár proste tých listov proste z toaletného papiera alebo nejaké handry použiť a to je všetko. Dobre, takže dúfam, že som niekomu pomohol ako zregenerovať hadicu predtým, ako ju vyhodíte. Takže čus. No, takže ešte robím doplnkové video k tomu. Použijem v podstate cif, lebo som tam ešte našiel také zaschnuté plesne, ktoré už bez toho, aby sa nejakým spôsobom reemitovali na nejakú formu, ktorá je odstraniteľná, tak ťažko by bolo možné manipulovať alebo nejakým spôsobom vyčistiť. Takže moja idea je taká, že najprv tam nanesiem cif prostredníctvom tejto tkaniny. Takže nejako si takto. No, to mám zase zaschnuté. Paráda, takže to som už nepoužíval 100 rokov. Ešte mám všade drôtiky. Takže repete. Nevadí, aj keď kamienky sú na tom, lebo v podstate to je tiež brúsivo, ale dáme tam takéto fajnové brúsivo, takýto originál cif. Ešte trochu pridám a potom, potom sa to bude musieť samozrejme preplachnúť vodou, aby tam neostali nejaké mikrogranuláty. No, uvidíme, jak to bude klzavosť mať, lebo to je tiež potom otázka klzavosti. Ďalšia otázka je vlastne otázka klzavosti. Len tento interfejs umiem, aby som, lebo cif je taký dosť nepríjemný, agresívny, takže ho nepoužívam, keď nemusím, ale teraz ho používať musím. Takže dobre to ide. Zo párkrát to vlastne týmto cifom. Teraz len prepnem interfejs a pošlem to naspäť, lebo teraz mi ide len o to, aby som to
nechcel. Teraz mi ide len o to, aby to ten cív vlastne rozbil, tú pleseň. A potom to sa budem snažiť, preplachnem to vodou vlastne a po preplachu vodou vyzerá, že tá pleseň trošku uvidíme, ešte to vyskúšam raz. Uvidíme, aký efekt. Musíme to kože prosím s tekutinou, tak musím mať ohové ruky, rukavice by neboli teraz vhodné. Hlavne si to nesmerujte do tváre alebo do očí, lebo fakt, keď to neodhadnete, tak je to proste celkom silná. Je to proste rýchlosť, úsťová rýchlosť je celkom veľká, takže môže to spôsobiť aj natrhnutie kože trebárs na tvári alebo čosi takého. Takže treba si to vždy smerovať od tváre. Ops, vidíte, teraz tam ostal vysoký tlak alebo vyšší tlak a nejak extrémny síce, ale už to urobilo svoje. Takže, no a teraz, jak som povedal, tým, že je tam ten cív, tak tú hadicu idem prepláchnuť a po preplachu ju budem do sucha čistiť s týmto. Takže druhá fáza je preplach. Ten preplach sa aplikuje podobne ako ostatné veci, čiže cez tento adapter, akurát tento koniec tam niekde bližšie kanálu, aby som sa to nezamáčal, lebo teraz máme vysokú vzdušnú vlhkosť, alebo to môžem dať hneď, musím do kanálu, môžem to dať do kybla. No, jednoducho nastavím, dám tam interface, vykonám preplach. No, dobre, stačí chvíľku. Preplach je možné považovať za ukončený. Ešte vlastne čo urobím, tak ešte vykonám čistenie, teda čistenie jak to povedať, vzduchom proste vytlačím vodu. Tu byť tiež opatrný, lebo tak a je to, môžem začať sušiť, čiže môžem si to dať naspäť, vytrem tie konce od cifu. Tá kamera ešte funguje, ešte sa neprehriala, dobre. No, zapnem kompresor, lebo už mi to dá. No a začneme. Pár tých papierov musíme, alebo sa použije handra na to predsušenie. Aha,
to je vidno, že počkajte, ukážem, že jak to vlastne vystrelilo ten papier, hej, že je to proste, má to svoju energiu. Napokon to sa dá spočítať, je to veľa pomerne závitov, takže aj pri relatívne nízkom tlaku tam vznikne dostatočné zrýchlenie. Akoby tá hlavňová púšťová rýchlosť je celkom nebezpečná. No ale už nám to v podstate trošku také uschnutejšie, takže papierom toaletným treba šetriť, tak ja to pustím opačným interfejsom. Takto. Tak. Dobre. No a teraz by som už povedal, že už pôjde tá suchšia časť. Takže už to pôjde na sucho celkom. Podľa mňa. Ja to teraz takto pomalšie, aby sa to stihlo nasať, aby to neprelesklo, ale ono to aj tak ide raz rýchlo, raz pomalšie. Si môžeme všimnúť jednej veci, že už ten papier ostáva úplne biely, takže asi to takže mierne tam je ešte, ale to už akože to už nebudeme takí detailisti, teda ja nepotrebujem byť. Mne to v podstate stačí do takejto úrovne vyčistenia. Takže ja to vidím ako OK. Ešte toto dáme z tejto strany. Môžeme sa teda s tým ešte vyhrať. Dobre, dáme tam ešte úplne jeden posledný čistý papier, aby nám tam tie frankfurtce, čo sú tam, si vyliezli. Dáme ho taký trošku hlbší, ten žboch. A toto sa mi nepodarilo moc hlbšie urobiť. Ja som predpokladal, takže ešte raz opakujeme výrobu žbochu. Takže takto ukáž. Pozrieme sa. To tiež nie je moc hlbšie. Musíme to ešte nejak naskladať, asi zrejme na seba. Zaujímavé, že som predtým používal počty, no toto neviem, či som už moc hrubý zase neurobil, uvidíme. Rozbil tam a vnútri, takže nič, ja ho vytlačím týmto z tejto druhej strany, takže vždy sa dá nejak pomôcť. Áno, takže on dobre, necháme to tam, keď je to taká zarážka zaujímavá.
posledný krát urobím už len taký estetický výfuk a slávnostne to nechám, aby to vystrelilo. Bude to vidieť na tej kamere, dúfam, že hej. Dobre. Takže tým pádom je to vyčistené, lebo ten papier, ako sa môžeme na to pozrieť, už má tu ešte také markery nejakej plesne, ale už len minimálne, to by sme už čistili proste príliš zbytočne dlho. Dobre, takže to je všetko.